Poprosíme teraz Silviu Šiškovú, ktorá je na začiatku tohto príbehu, pretože ich diagnóza Ehlers-Danlosov syndrom je presne ochorením, ktoré sníva o niečom takom, ako v prípade alkaptonuria už existuje, čiže o nejakej liečbe a zaužívanom teda postupe. Takže Silvi, keby si bola taká láskavá, trošku nám porozprávala niečo o tejto téme. Ďakujem veľmi pekne, Tani. A teda ešte raz veľmi pekne ďakujem za možnosť zúčastnenia sa teda aj tohto ročníku. Predstavím sa ešte raz. Moje meno je Silvia Šišková a som teda pacientka v prvom rade s vaskulárnymi kompresívnymi syndromami a teda s hypermobilným Ehlers-Danlos syndromom a ostatnými komorbiditami, ktoré si dnes ukážeme. A práve kvôli tomu, že teda chcem posúvať túto tematiku na vyššiu úroveň a zabezpečiť pacientom lepšiu starostlivosť, tak som sa dala na doktorandské štúdium na Technickej univerzite v Košiciach na katedre biomedicínskeho inžinierstva a merania. Čiže tá téma, ktorej sa vlastne venujem v mojom výskume, súvisia vzájomné vzťahy medzi abdominopelvickými vaskulárnymi kompresívnymi syndromami a syndromami symptomatickej kĺbovej hypermobility, čo sú v podstate v inom slova zmysle povedané ochorenia spojivového tkaniva. Som zároveň zakladateľkou pacientskej organizácie Asociácia vaskulárnych kompresívnych syndromov a Ehlers-Danlos, kde za 1,5 roka existencie máme už 301 pacientov. Toto sú pacienti za Slovensko a Česko. A z toho 71 pacientov je v mojom komplexnom diagnostickom manažmente, ktorý teda robím v rámci svojho výskumu. V rámci všetkých mojich aktivít teda aktívne hlavne teda zakladám spolupráce s odborníkmi aj teda v zahraničí, ale aj na Slovensku a v Čechách. Tu teda vidíte len zo pár z nich. A je to naozaj multidisciplinárna kooperácia. To je to najdôležitejšie, čo tu už dneska viackrát odznelo. V skratke, čo sú to teda tie syndromy symptomatickej kĺbovej hypermobility? Je to skupina ochorení spojivových tkanív, kam patrí 14 typov Ehlers-Danlosovho syndromu, hypermobilné spektrum alebo hypermobilný syndrom, ako to nazývame, Marfanov syndrom a potom tam ešte patria ďalšie ako Sticklerov syndrom, Loisov-Diecov syndrom, osteogenesis imperfecta, cutis laxa. A tá problematika teda najmä toho Ehlers-Danlosovho syndromu je taká, že v súčasnej dobe máme geneticky definovaných 13 typov zo 14 a ten jeden, ktorý sa vyskytuje najčastejšie, tak ten teda nemá odhalenú tú genetickú podstatu, preto je to také náročné teda tomu pacientovi tú diagnozu stanoviť. A práve pri tomto type sa aj predpokladá teda že to ochorenie bude polygénové a aj multifaktoriálne. V súčasnosti teda tá diagnóza finálna stojí na tom, že teda pacientovi sa musia vylúčiť všetky ostatné kolagenopatie a zároveň pacient musí splniť tieto, čo tu vidíte, kritéria z roku 2017, ktoré ale teraz budúci rok sa budú aktuálne meniť. Meria sa tam Beightonové skóre, čiže vlastne to je tá hypermobilita kĺbov a potom sú tam ešte ďalšie body, cez ktoré nepôjdem, lebo nemáme toľko času, ale napríklad mitrálny prolaps, rôzne iné prolapsy, pelvické, abdominálne, piezogenické papule, hyperextenzibilita pokožky a tak ďalej. Čo sa týka fenotypov a teda komorbidít, tak toto ochorenie je naozaj multisystemické. Ja skúsim z každej kategórie niečo len také veľmi stručne povedať. Z muskuloskeletálneho hľadiska sú tam časté kyfoza, skolioza, lordoza, subluxácie, dislokácie klbov, môže tam byť kraniocervikálna instabilita, atlantoaxiálna instabilita. Z dermatologického hľadiska pacienti majú častú tvorbu modrín, ťažko sa im hoja rány, majú také krvácanie silnejšie. Z kardiovaskulárneho autonómneho hľadiska tam je najčastejšia asi dysautonómia, čiže tá dysfunkcia autonómnej nervovej sústavy. A najčastejším druhom je POTS, to je vlastne posturálna ortostatická tachykardia.
Gastrointestinálne prejavy sú veľmi, veľmi prehliadané teda pri Ehlers-Danlos a pritom sú veľmi prevalentné, ktoré môžu byť spôsobované či už napríklad tými vaskulárnymi kompresívnymi syndrómami, Wilkieho syndrom, Dunbarov syndrom, ale môže tam byť aj gastroparéza, respektíve porušená motilita naozaj celého toho črevného traktu. Urogynekologické komplikácie ako prolapsy, spontánne potraty, rôzne zápalové ochorenia v malej panve, intersticiálna cystitída, pelvická kongestia, pudendálna neuralgia, čiže rôzne neuropatie. Potom sú tam okulárne, orálne, mandibulárne komplikácie. Často tí pacienti majú napríklad dysfunkciu temporomandibulárneho klbu. Z imunológie veľmi, veľmi častý MCAS, Muscle Activation Syndrome, alebo teda po slovensky aktivácia žírnych buniek, ktorá už konečne sa trošku viacej dostáva do povedomia aj vďaka long covidu a tak ďalej. Z neurologického hľadiska som ešte nespomenula možno Tarlovové cysty, syndrom priputanej miechy, Chiariho malformáciu, no a samozrejme veľmi, veľmi typické v tejto celej skupine pacientov je chronická bolesť akéhokoľvek charakteru spojená s týmito komorbiditami a samozrejme chronická únava. Je teda dôležité spomenúť, že EDS je naozaj ochorenie spektra. Čiže napriek tomu, že každý ten typ Ehlers-Danlosovho syndromu má nejaké svoje špecifické znaky a príznaky, oni sa môžu veľmi aj prelinať. A to ešte neznamená, že keď jeden pacient má takéto príznaky, že ten druhý bude mať to isté a tak ďalej. Takisto to platí aj pre hypermobilné spektrum. A ešte druhý bod, ktorý je dôležitý spomenúť, je, že tí pacienti naozaj na tom spektre môžu byť tak teda rozdistribuovaní, že niektorí ani celý život nemusia vedieť, že majú nejaké ochorenie spojivového tkaniva, pretože majú len poviem nejaké alergie a niektorí sú naozaj až na tom opačnom konci, kde bojujú o život. Tá kvalita života je prakticky nulová alebo teda zomierajú príliš skoro. Napriek tomu, že väčšina tých typov Ehlers-Danlosovho syndromu je naozaj raritná, niektoré typy nie sú až tak raritné. A to je ten vaskulárny, klasický a najmä hypermobilný, kde sa predpokladá až prevalencia 1 z 500. My reálne nevieme, ale to sú také odhady. Toto je už ukážka jedného nášho pacienta, tá hypermobilita klbo a hyperextenzibilita kože. Tuto je napríklad ukážka kraniocervikálnej instability, zdravý teda človek a pacient. Toto je už po korektívnej operácii. Toto je neinvazívny manažment kraniocervikálnej instability. Tuto je pacientka z Prešova s kyfoskoliotickým typom, ktorá už bola operovaná 2-krát v Prahe. Jej mamina má tiež potvrdený kyfoskoliotický a presne ona je ten typ, že ona kvázi nemá symptomatický ten kyfoskoliotický typ, ale skôr viacej má komorbidity spojené, dajme tomu, s hypermobilným typom. Tak to vlastne vyzerala pred operáciou a po operácii. Toto je ďalšia pacientka z Českej republiky s Chiariho malformáciou, pred operáciou, po operácii, prolapsy, čiže žalúdok, tenké črevo, hrubé črevo, môže byť takto padnuté až v malej pánve naozaj. Teraz vám nejaké videá ešte rýchlo ukážem. Toto je až nereálne. Je to skutočné, áno. Tuto zase vidíte tú hyperextenzibilitu tej pokožky. Dala som to na schvál bez zvuku, lebo ešte počkáme pár sekúnd, kým si natiahne oči. Nech to vidíte, také zaujímavé. Bude aj do tých súťaží, ne? Áno, áno.
To ja nemusím vidieť. Asi. Okay. A tuto táto pacientka, to vidíte tú subluxáciu zase, hej, že ten klop proste nejde naspäť. No, a medzi jedný z tých závažnejších komorbidít patria teda aj tie abdominopelvické vaskulárne kompresívne syndromy. Nepôjdem do detailov, pretože pán doktor Vince teda úštuje, alebo áno, super, tak odprezentuje detailne. Ja iba poviem stručne, že patrí tam Dunbarov syndrom, Wilkieho syndrom, Nutcracker, May-Turner a pelvická kongestia. A naši pacienti zažívajú diagnostickú odiseu, tak ako všetci pacienti s raritnými ochoreniami. Všeobecne pacienti s raritnými ochoreniami je to v priemere 5 rokov, pri Ehlers-Danlosovom syndrome je to 12 rokov. No, nebudem detaily hovoriť k tomu, čo ten pacient počas toho všetkého zažíva, pretože to sme si tu už povedali, takže tá cesta je tam asi nejaká takáto. Posledná taká vec, ktorú by som vám tu chcela zanechať, je, že pri hypermobilnom type Ehlers-Danlosovho syndromu sa treba zamýšľať, respektíve v zahraničí už sa veľmi zamýšľame, že je toto vôbec raritné ochorenie, alebo je len teda málo poznané a misdiagnostikované, keďže tá prevalencia naozaj sa odhaduje až na 1 z 500. A úplne posledné, nedá sa toto preložiť do slovenčiny, aby sa to rimovalo, ale teda v angličtine, že if you can't connect the issues, think connective tissue. A znamená to, že v podstate, keď si vy ako lekári neviete spojiť dokopy, že prečo ten pacient má aj takúto komorbiditu, aj takúto ťažkosť, že ako je to možné, hej, že ten pacient môže mať proste zároveň takéto raritné veci, no tak je to práve kvôli tomu ochoreniu spojivového tkaniva. Takže to si môžete zapamätať. A ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.